Aj naša mladšia skupina si vyšla a urobila nádherný výlet do Bratislavy na lezeckú scénu K2, kde sa nás zišlo úctyhodný počet. A od prvej sekundy to deti veľmi baví. Veľmi, veľmi, veľmi. A to je to najdôležitejšie. K lezeniu sa odvážili aj mamičky, čo je úplne nádherné. Za to sme vďační a veľmi radi. Tu máme všetkých našich lezúňov. Otec a syn a lezú, ako keby to robili 1000 rokov. Profesionálne, nádherne. Tak čo, ako sa vám páči? To rád počujem. No vyslovene Juraj ako mravec. Sa začína ukazovať prvá únava, čo je veľmi dobré, lebo však na to sme tu. Unaviť deti pri aktívnej činnosti, ktorá má zmysel. Tak tu je vidieť odvahu našich dievčat. Baba, čo zvládne všetko. Klobúk dole pred ňou. Tie mamičky, juniorky, ako ich my radi voláme, tak oni naozaj dokážu všetko. Chlapec, ktorý pokojnou cestou vždy všetko zvládne. Rukami už je na svojej cieľovej čiare a musí sa tam dostať nohami. Fantastické. Ideme na rýchlosť, to je naša najmilovanejšia hra. Je úplne jedno, aké úkopy dáme, ide o to, ako rýchlo vylezieme. Rekord je 13 sekúnd. Už má 11. Dobrá práca, to babám to ide. Ja to stále hovorím, že baby sú vždy super.